Najradšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude, prezradí vám stonožka. Ahojte kamaráti, ja sa veľmi teším, že sme sa so stonožkou mali možnosť dostať do tohto knižného raja, odkiaľ vám dnes prinesieme tri knižné novinky určené deťom. Tá prvá kniha je určená najmladším čitateľom a tým, ktorí majú problém trošku so spánkom. Kniha sa volá o Ježkovi, ktorý nechcel spať. Druhá kniha je nádherne ilustrovaná. Tajomná džungľa, je jasné, že sa vyberieme spolu so stonožkou do džungle. No a tretia kniha, absolútna novinka, je určená tým starším čitateľom a ide o knihu Obchodík s hrôzami, takže budeme sa aj trošku báť. Začíname. Verím, že v tejto chvíli sedia pri televíznych obrazovkách hlavne deti, ktoré majú večer problém zaspať. Pomocou tejto knihy, ktorú vám teraz spolu so stonožkou, áno, stonožka, poviem kamarátom, že si ju vybrala ty, tú knihu, a že vďaka tejto knihe už nemáš žiadny problém so spánkom, tak verím, kamaráti, že aj vám sa podarí pomocou tejto knihy, ktorá sa volá O Ježkovi, ktorý nechcel spať, problém so zaspávaním a spánkom zdolať. Predstavujem vám Ježka Tea. Pomocou tejto knihy a hlavne príbehu Ježka Tea sa dozviete, prečo niektoré maličké zvieratka, a nielen maličké, niektoré zvieratka musia počas zimy spinkať. Ja verím, že sa vám kniha bude páčiť, že sa aj pri nej spolu s rodičmi trošku zabavíte, ale už teraz vám môžem prezradiť jednu zaujímavú vec, ktorú sme sa my spolu so stonožkou dozvedeli v tejto knihe. A tou vecou je informácia, že priemerne srdce ježka počas bežného jeho obdobia, kedy nespí, udrie 200 krát. A počas zimného spánku je to len 5 krát za minútu. Tak, čo poviete? Je to zaujímavá informácia. A takýchto informácií nájdete veľa v knihe, ktorá sa volá O Ježkovi, ktorý nechcel spať. No a samozrejme, ako je už zvykom, a vy ste si určite zvykli, vám predstavujeme vždy ešte jednu knihu, ktorá určite stojí za to, aby ste si ju spolu s rodičmi pozreli. No a táto kniha je nádherná a volá sa Čarovné pierko. Ja som vám, kamaráti, hneď v úvode tohto dielu sľúbila, že budeme trošku aj cestovať a zavítame do veľmi exotických krajín pomocou nádherne ilustrovanej knihy, ktorá sa volá Tajomná džungľa. Ako s touto knihou pracovať? Komu je určená? A kto ju ilustroval? Tak to nám prezradí môj dnešný host. Ja som veľmi rada, že pozvanie prijala opäť Lucka Čarná z vydavateľstva Stonožka. Lucka, vitaj. Ďakujem za pozvanie, teším sa. Ja, ale aj Stonožka, trošku potrebujeme tvoju pomoc, keďže ty si človek veľmi povolaný, o knihách vieš veľmi veľa, tak skúsme odpovedať našim kamarátom, komu je táto kniha určená, čo všetko v nej môžu nájsť a ako s knihou pracovať. Táto knižka je veľmi krásne ilustrovaná. Povedala by som aj, že naozaj je to veľmi taká plná takých pestrých farieb, pretože je sprievodcom po rôznych exotických krajinách a sprevádzajú nás týmito exotickými krajinami dvaja malí orangutani. A naozaj si s touto knižkou deti zacestujú, pretože sa môžu pozrieť na rôzne krásne miesta, objaviť krásne zvieratá, exotické zvieratá, ktoré možno nepoznajú. Čo je veľmi zaujímavé na tej knihe je to, že je to kniha, ktorá je určená na nádhernú interaktívnu prácu rodičov s deťmi, pretože vždy na konci každého textu je nejaká otázka. A presne tak je to určené aj preto, aby sa mohli vlastne s rodičmi o tom rozprávať, aby si mohli na tie otázky odpovedať. A ešte ťa doplním, že na konci tej knihy je aj také miesto, kde si deti môžu niektoré z tých zvierat nakresliť, alebo si môžu nakresliť možno niečo, čo ich tam zaujalo, čo sa im v tej knižke páčilo, čo je naozaj tiež akože veľmi dobré. A je tu aj taký slovníček, ktorý vlastne hovorí o jednotlivých zvieratkách, čiže má to aj nejaký naučný charakter, že zistia, ako vyzerá ktoré zviera a možno tam nájdu aj také zvieratá, o ktorých nikdy predtým nepočuli. No a ja vám prezradím, milí kamaráti, ako sme s touto knihou pracovali ja a Stonožka. My sme si okrem toho pôvodného textu vymýšľali aj svoj vlastný text a myslím si, že na to tie knihy slúžia, aby sme využívali svoju
fantáziu. Je to tak, ľudská? Neurobili sme nič zlé so stonožkou. Presne tak, tam sa naozaj ponúka množstvo ďalších príbehov, pretože sú tam naozaj krásne lokácie, krásne miesta, ktoré úplne k tomu vyzývajú. Tak ste to počuli, milí kamaráti. Ľudská vám predstavila knihu Tajomná džungľa. Verím, že sa vám bude páčiť. No a samozrejme, my so stonožkou sme vybrali ešte jednu knihu, o ktorej vám až tak veľa neprezradíme, ale už podľa obálky vidíte, že ide opäť o nádhernú knihu od vydavateľstva Stonožka, Malý medvedík a jar. Tak čítať, čítať, čítať a o malú chvíľu pokračujeme ďalšou knihou. A sme späť. Ľudská Čarná z vydavateľstva Stonožka, kniha Obchodík s hrôzami, ja, ale samozrejme aj Stonožka a verím, že vás kniha, ktorá je určená starším deťom, zaujme. Ľudská, ide o knihu, ktorá je opäť sériou kníh, však. Áno, je to prvý diel a volá sa teda Obchodík s hrôzami a príšerný štekliaci prášok. Veľmi taký dlhý názov. Je od fínskych autorov a táto séria je naozaj veľmi zábavná. Je o dievčatku Nine, ktorá si chce zarobiť na nový bicykel a dostane sa do záhadného obchodíka. A viac neprezradíme. Viac už nepovieme, viac už neprezradíme. By sme prezradili možno aj to, čo nechceme, aby naši čitatelia už vedeli od nás, ale aby ste si túto nádherne napísanú knihu od fínskych autorov prečítali. Ale Ľudská, ty tu nie si len tak. Ty máš jedno veľké prekvapenie pre našich kamarátov, pretože odhalíme... Tam, tadadám. Novinka, denník odvážneho Bojka, tiež je to séria a samozrejme svetovo známa, všetci ju poznajú. Je to už 17. časť a volá sa Preplnený mechúr. A súčasťou tejto knihy je každej tejto knihy aj nádherný balón, ktorý sa volá presne tak ako kniha. A čo s tým balónom urobíte, to už necháme na vašu fantáziu, ale verím, že sa vám denník odvážneho Bojka Preplnený mechúr bude opäť páčiť. O ktoré pokračovanie už ide? 17. Jej, tak pomaly ideme do dospelosti. Ľudská, ja ti veľmi pekne ďakujem za dnešok a verím, že sa stretneme aj na budúce, pretože to, ako ty o knihách rozprávaš, tak... To je naozaj veľmi inšpirujúce. A ďakujem za pozvanie. Majte sa pekne. Ahojte. Ahojte. Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju stonožka.